konkrétne po jednotlivých oddeleniach, jak sú mzdy a ako sa vyvíjajú mzdy v roku 2015 a v roku 2016. Čiže vidíte treba, že registrácia obyvateľstva v roku 2015 je 8135, v roku 2016 8640. U výstavby 11890 a narastlo na 12470 matriky, tam ide tiež naraz. Sociálna práca, to sú traja zamestnanci, ktorí sú ako priamo administratívni zamestnanci, že tam vidíte znova ten naraz, je tam naraz asi 5000 eur, pozerám dobre. Tam je ten naraz takýto, ale chcel som upozorniť, že v roku 2015 sme jedného zamestnanca prijímali až v marcu a jedného v februári, to znamená sa, že 3-4 mesiace boli, pretože sme naklali trošku, oni boli ešte vyššie. Ďalej, čiže administratíva celkové, pokiaľ ide o zamestnancov mestského úradu, máme 213-263 tento rok a navýšenie by bolo 266-036. V spodnej časti vidíte úplne tam tie poznámky, že priemerná mzda za rok 2015 bola na mestskom úrade bez primátora a kontrolora 624 eur a priemerná mzda v roku 2016 vychádza na 692 eur. Čiže, aby ste videli, že tí naši zamestnanci tu na ozaj, na úrade, úrade konkrétne administratívnych zamestnancov, nie sú nejakí supermáni hľadiska vždy a hľadiska vyťaženosti, to už musí posúdiť každý sám, ak je ochotný spôsobiť akcepto, čo sme tu na minule rozprávali, akým spôsobom narástla tá agenda pre jednotlivých zamestnancov z hľadiska nových zákonov, z hľadiska zavádzania nových technológií, počnúcimi elektronickými systémami a tak ďalej. Tak vám na doplnenie, aby ste vedeli, keď sa bavíme o obsah, o čom sa bavíme. Zobrejme sa takým malým spolubezným úvedom a zoverejnosť. Ako verejné osvetlenie? Verejné osvetlenie? Tým chcem mňa vidieť, že je naša investícia. Je tu doplnenie tých fondov? Áno, verejme na to máme požičku, kde sa si sme si odsúhlasili. Čiže vlastne veškeré náklady na verejné osvetlenie, ktoré máme refundované, tam je bolo 40-50 tisíc. Celkové tie dobre dozmačky na vrati. To bolo jasné. Nevrati. Takto. Vrati sa nám všetko okrem našej spolúčasti toho koľko? 60 tisíc okolo. Teraz máte rozpočtovú opatrenie. Tam sa to zmenilo. Hej, to sa nám. Ale zase poviem takto, z tých 60 tisíc, čo tam máme, tak časť toho je už investícia do tej novej, do toho širovania. Čiže už sme vlastne preinvestovali pre niektoré veci v tomto systému. No chceme to, teraz momentálne beží, už sa robí projekt, nie? Projekt bol, no, všetko to môžu povedať. No podľa mňa, že sme ho chceme rozhodovať konkrétne, takže sa dobre. Dobre. To je obrovské výstupy, a ľudia si myslia, že sa dostaneme späť, ale to nie. Toto nie, to sme radili, to je na úver. To je úver, ktoré sú, sme, už máme asi roka schválený úver na to rozšírenie. Lebo je na pola iba na rekonštrukciu. Dobre, môžeme, pani? Nech sa páči. Dobre, dobre. Tak nech sa páči, poprosím o návrh uznesení. Mestský zastupiteľ odboru prosím, že vyšetrenie schváľuje finančný a programový rozpočet mesta Veľký Šariš s pripomienkami a zavezuje mesto Veľký Šariš po prvé viazať čerpanie bežných výdavkov v kategórii tovary a služby vo výške 10%. Po druhé, viazať čerpanie kapitálovým výdavkom až po schválení harmonogramu investičných prác s určením priority aj s predpokladaným mesiacom realizácie. Po tretie, príjem z prenajmu lesných pozemkov zaviazať na kapitálové výdavky. A schváľuje bežné príjmy vo výške 3 215 035,21, bežné výdavky 3 037 657,82, kapitálové príjmy vo výške 765 000, kapitálové výdavky vo výške 1 204 350, finančné operácie príjmy vo výške 400 589 a finančné operácie výdavkové
vo výške 91 620. Dobre, ja sa spýtam, je nutné takto tieto pôsobky, tie schvály sa rozpočet sa posielal? Ale sme predprávrovní kontrolujem kávu a vytýkali nám, že to uznesenie bolo veľmi všeobecné, nebolo jasné. Dobre, čiže myslím, že tie objemy, to bežná vec aj v iných samozprávach, takže určite bolo by možné aj doložiť na nejakú prílohu, ale myslím, že tak je to jasné, čitateľné a tie objemy sú tam zadefinované. Dobre, takže pýtam, sa sú nejaké pripomienky alebo dokonca na verejnosti? Ešte späť nejak môžem, čo som na začiatku spomenul, že by som rád znovu zaviedol položky pre tie prírodné projekty poslancov, prípadne aj stôl. To sme robili teda to, že rozpočet. To bude dneska na rozpočet, že? To už nízku, ako tak, ako vlastne sme sa vydalo na schválenie, čiže už teraz ako diskusia. Takže nemáš na tej diskusii, lebo dnes budeme na tom budú spravovať. Nie je problém to riešiť potom, keď budeme januári riešiť, lebo budeme januári riešiť aj príspevky pre organizácie kampaní. Takže teraz by to nám nepublikoval. Máme návrh uznesenia, u konkrétneho návrhu sú nejaké pripomienky. Pokiaľ nie, budeme hlasovať po čase, alebo celý naraz. Tak budeme hlasovať o celom návrhu ako prednesený. Čiže kto súhlasí s takto predneseným návrhom uznesenia, dvihne ruku. Ďakujem všetci. Ďakujem tým pádom, sme vyčerpali ten bod 5. Máme jedno uznesenie. Áno, tak prosím. Mestské zastupiteľstvo Veľkom Šeliši berie na vedomie návrh programového rozpočtu na roky 2017 a roku 2018. A tu nejaké pripomienky? Pokiaľ nie, nechám hlasovať, to sú vlastne vyhne ruku. Všetkými hlasmi ďakujem. Tak teraz sme skončili. Dobre, ďalším bodom je návrh na zmenu rozpočtu s potrebičovým opatrením, to znamená rozpočtu 2015. Ja? Poprosím pani ekonomku, nech prednete úvodovú správu. Ale už tam boli, takže sa teda nechali.
Zajtra môže sa kúpiť na mňa nočná obdoba. Alebo iný materiál.
163, 163 centov. Dobre. 163 na jedného pozorovanca. Dobre, môžeme pomôcť ďalej? Pani poslanci, že máme nejaké také veci? Takže aký to ja to bolo povedal, takže to rozpočtové opatrenie je doplnené o tento krok, ktorý bol teraz tu na takým spôsobom prednesený. Boli splnené všetky podmienky ako preplatenie práva o kúpu nehnuteľnosti. Mestské zastupiteľstvo
je samotné návrh uznesenia ráta s tým, že buď zatvorené predkupné právo trvalo 10 rokov a uhradená kúpna cena bude vo výške 50 000 eur, bude uhradená po podpise zmluvy, po podpise zmluvy, s tým, že podpisu zmluvy mala by dojsť zajtra a pani Bulečková by mala vložiť zajtra aj na účet peniaze. A zvyšok kúpnej ceny sumy o výške 35 000 bude uhradené do 7 dní po doručení rozhodnutia povolením vkladu príslušným katastrálnym úradom. Na prijatie tohto uznesenia potrebné trojpetinová väčšina všetkých poslancov, ako to výpadovne osobitné zrejtenie. Ďakujem. Otváram rozprávu k tomuto bodu. Pokiaľ nikto, poprosím predsedu komisie o návrh uznesenia. Dnes je zastupiteľstvo o tom všetečí schválenie. Odpredaj objektu tzv. Malinovského domu, to je stavby so súpisným číslom 527 rodiny dom, v podstate stojanou hospodárskou budovou, leniaci na parcele KNC 1343/1, o výmere 757 m2, druhú zastávané plochy a nádvoria, pozemok KNC 1343/1, o výmere 757 m2, druh zastávané plochy a nádvoria, prirávneho pozemku KNC 1344/3, o výmere 385 m2, druh záhradávka u Veľký Šariš pre Bez bariér NO, zastúpený doktorkou magistrou Annou Kôkačkovou, sídlo Prostejovská 38 08 00 Prešov, IČO 3788-7980 za celkovú kúpnu cenu vo výške 85 000 eur s predkupným právom trvaním 10 rokov s tým, že časť kúpnej ceny vo výške 50 000 eur uhradí kupujúci bezodkladne po podpise zmluvy, najskôr však do 7 dní po podpise a pred samotným podaním návrhu na vklad a zvyšnú časť kúpnej ceny vo výške 35 000 eur uhradí kupujúci do 7 dní po doručení rozhodnutia o povolení vkladu. Ďakujem. Najskôr však do 7 dní. Tak, máte to pred sebou. Ešte to bolo, že je to prípad. Prípad ako hodnú studného zreteľa, čiže trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov. Ďakujem. Či nejaké pripomienky návrhu uznesenia? Nechám hlasovať. Kto súhlasí týmto návrhom uznesenia, zdvihne ruku. Ďakujem jednomyseľne. Ďalším bodom je zámer na zámenu nehnuteľnosti pre firmu Carmen. Veľkou hlavu, ktorý pozdraví zručením obmedzeným, prosím pán Cikal, treba prenátor. Spoločnosť Carmen Veľkou podkontrami, tie ako vidíte na priloženej grafickom nadrobu vlastníkom nehnuteľnosti, ktorá sa nachádzala proti, približne oproti pošte cez cestu. Ide o parcelu KNC 457/1, vymerie 1096 m2, a parcely KNC 458/1, vymerie 193 m2, na ktorých leží rodinný dom s súpisným číslom 104. Bez Veľký Šariš je vlastníkom nehnuteľnosti. Máte na ďalšom obrázku. Vlastníkom nehnuteľnosti v lokalite oproti trhovisku je plocha približne od cca 1600 m2. Hlavná skutočnosť, že mesto má záujem zachovať stavby, ktorá je vonca po vlastníctve spoločnosti Carmen, kde stavbu kúrie a je využite na zriadenie multifunkčného kultúrneho spoločenského zariadenia. A prekladáme tento návrh zamieniť na mestskú nehnuteľnosť a spoločnosť Carmen by na uvedenej lokalite mala záujem vybudovať predajňu s parkoviskom. Záver pozemkom máte znázornený. Ďakujem za vednesenie dôvodovú správu. Prosím vás pre informáciu, toto je momentálne vizualizácia toho zámeru Carmen, ktorý máme do pôvody. To znamená, že to je tá strana, kde by mal byť ten obchod a vlastne už ten obchod, ktorý tam je, tak vlastne tam na miesto toho tzv. Vedovského domu. Čiže keď sa na to podívate, aj architektonicky absolútne do toho nezapadá. Po druhé, Vedovského dom, ako viete, bol dosť dlho chránený aj pamätkovým úradom. Neviem, prečo si asi ešte zmenili názor, ale keď sme s nimi konzultovali, tak vraveli, že to proste bol nejaký škrečok, som sa do toho zapetal a poradili nám inú variantu a ja som tú variantu zatiaľ využil. Lebo mesto má tiež právo chrániť svoje kultúrne a historické pamiatky. Čiže tento dom Vedovského je momentálne aj územnom
ako historická pamiatka, ktorá by mala byť zachovaná, to je raz. Druhá vec je tá, že vlastne, keď sme sa bavili, ale zrokovali s firmou Carmen, oni nemali problémy s tým, že proste postavia to niekam inám, lebo im vás ide o pozemok. Oni chceli tento dom zbúrať. Takže sme hľadali nejaké náhradné riešenie, také najoptimálnejšie riešenie sa nám zdá práve ten priestor, ktorý máte tam natočený, to znamená trhovisku. Vyhovuje aj im. Je tu jedno ale. Momentálne firma Carmen si preveruje z hľadiska ohrozenia vodov tohto priestoru a či to poistovňa poiste tak ďalej, čiže oni pokiaľ to bude možné, berú, brali by teda tú výmenu, áno. S tým, že nám nechajú aj ten dom. Pokiaľ by bolo proste, že by mali problémy z hľadiska bezpečnosti, tak v tom prípade trvajú na to, že by chceli nejaký iný náhradný pozemok. My sme hľadali riešenia, také prvé, ktoré nás napadlo okamžite, ale nie je to najoptimálnejšie podľa mňa, je riešenie týchto pozemkov, čo sme riešili teraz, keď si spomínate pri kine. Ale tam by sme museli ísť do spolupráce aj s majiteľmi, ktorí sú aj súkromní vlastníci. Druhý variant, ktorý momentálne prichádza do hlavy, takisto je variant riešiť tento pozemok v priestore, jak sú teraz tie pozemky na Pekterici pred pivovarom. Tam sú síce súkromné pozemky, ale tiež by sa dalo riešiť proste vykúpením a proste vyrovnaním týmto. Každopádne si myslím, že zbúrať tento dom, to by bolo barbársko poprvé. Po druhé, ja som si ho veľmi podrobne prešiel aj neviem, na obrázku, ale aj takticky. Je to priestor, ktorý momentálne Šarišu chýba. A vlastne, neviem, kto z vás mám možnosť vidieť po Vinticiach, riešiť niečo podobné. Z toho sa dá spraviť a myslím si, že to nie je nejaké horibilné sumy. Ozaj multifunkčné, kultúrne, spoločenské stredisko. Dokonca aj so spoločenskou salou, kde sa dá proste robiť nejaká akcia a tak ďalej. Samozrejme sú nejaké peniaze a my sme už spravili rok dopredu aj takým, že aj v programovacom období 2014-2020 v rámci regionálneho integrovaného strategického programu, to je PSK, čo robí, áno, kde sa teda dávali zámery na výzvy nové, sme dostali do zámeru takisto a keď sa na to podívate, v podstate to je vec, ktorú by sme mohli tu mať. Vlastne poviem takto normálne. Posledná historická budova, ktorá sa dá chrániť a využívať pre budúcnosť. Takže momentálne sme sa dohodli aj s firmou Carmen, že áno, majú zámer vymeniť to s nami, pokiaľ nebudú nejaké problémy. Keď boli problémy, ten zámer samozrejme musíme potom upraviť tak, že si nájdeme nejaké náhradné riešenie. Toľko na to doprenie z mojej strany. Mne sa páči, pán rozpráv. Cesta hore sa stáva do mne. Áno, tam hore je to... Nebude? Nie, cesta je v poriadku. My tam máme, práve naopak, my tam máme veľmi dobré zmysle v tom, že keby sa to riešilo, tak tá prezahradka, čo vidíte vpredu, je vlastne priamo k tomu domu a tá časť, tá dlhá zadu, predstívka nejaká stará, tak to, čo som spomínal, tam by mohla byť tá veľká spoločenská sála nejaká. Tak to nejako riešilo aj vo Fintis. Prístup normálne cesta je, ako by bola jedna, ale je takto, pre mesto je možné spraviť prístup priamo v tej predzahradke. Áno. Do domu sa ideálne sa dá upraviť, ako by bola aj problém do domu, čo to odzadu, čiže tá predzahradka sa dá využiť ako parkovisko do budúcnosti. Prístupovať sa. Ale to je proste jedna projekt, ktorú napravím do toho stíru. Ide o to, že ten dom, není tam žiadna ťarka, není tam nič, proste to, keby sme dostali, tým pádom máme aj pohľadu. Zadu my dostávame, je tam ťarka, vlastníkom je súkrom, na cestu je pán Rákon Rudovi, ale vlastník nehnuteľnosti toho hnedého domu má je to ťarka pravú pre prechodu pešo a tam je predelený. A je to viazané na vlastníctvo Rudovi, nie na osobu. Aj čiže aj keď není vlastníka, tak vlastne prechádza na vlastníka. Ale cesta, na to by nebola naša cesta, bavíme sa vlastne o tomto pozemku, dome a pozemok. Sedem vlastníctva je spoločnosť. Takže taký návrh. Čiže momentálne ide o zámer, aby sme my mohli s tou firmou ďalej jednať a samozrejme pokiaľ sa nejakým spôsobom pohne, musí prísť znova k vám do zastupiteľstva. Ďalšie návrhy, sa páči. Môj pohľad je zachovanie týchto viacero variantov.
také aj vlastne podmienka, teda taká aj vám tento mesta, s firmou, že vlastne toto by akceptovali, keď to bude v poriadku, s tým vecem, čo som spomínal, pokiaľ tak sú nejaké iné varianty. Lebo iné, že budú trvať na tom, že sú vrajú a že budú tam stávať. Aby to doplňovalo sa, pekne sa doplňovalo, lebo tam by vlastne vzniklo tie nové námestie. No, keď je sa len pýtam. Teraz vám tu vysvietím, čo vlastne do Petrovská cirkva, ale ste videli. Niečo táto časť. Toto modrým je Petrovská cirkva. Tu je teraz trovisko, tu sú tie altánky a toto vlastne celé Petrovská cirkva. Náš pozemok je tento, jenom vysvietím. On je veľký, on je zachádza aj do rysy. Celé žlté, zase zelené je náš, ale tam je aj cesta ešte, hej. Ale to by, toto by sa nejednalo, čo je, samozrejme, veľmi sa odpovedať. Dobre. Keby slovo mi, že by som, keby sa dal, keď máte nejaké podpis toho domu, a som poslať, a potom by bude komisia finančne stavebná, čo by jedná, by si bol... Dáme, dáme, samozrejme, dáme aj čas, ktorý je vysi, tam môže ďať. Dobre, to môžeme dohodnúť a dohodneme aj priamo na mieste, keď bude tu, to môžete sa pozrieť. Ale fotky dnúca nemáme, našej dohodnete fotky dnúca, ale máme celé schéma toho, aké je. Čo je dnúca? Takže sú len to, dáme vám vypočne. Dobre, dáme diskusie. Dobre, vám teda by som odporúčal tento návrh vziať späť, nesmajme to počka, keď si to preverí a si všetky možnosti a potom už smerovať nejaký ostrý záver, kde bude jasné, čo za čo sa menilo, čo... Ide o to, že pokiaľ teraz neschválime tento zámer, tak firma zase, to je ďalšia vec, čo firma dala podmienku svoju, ona chce otvoriť obchod do mája. Čiže oni chcú ešte stále okamžite. Preto sme sa bavili o tom, že spravíme ten zámer. Tým zámerom absolútne nič nemôžeme pokaziť. Žiadne obmedzenie nikoho, lebo ten zámer proste je zámer. Vy ho buď schválite, alebo neschválite ďalšia vec na tom hore. Ale keď nebudeme mať schválený zámer, tak nemôže prísť na ďalšiu etapu. A keď oni zajtra prídu, že to berú, tak v januári môžeme schváliť, že to riešim. A oni vo februári môžu stávať. Toto bola podmienka z hľadiska Carmen, že takýmto spôsobom proste, aby neboli tie preťahy z hľadiska realizácie. Tak oni to chcú mať doma, dokonca tak, že doma je vyselým otvorením. Dostanú sa výbor odpovedom hospodárom? Vodohospodári, tam nie je problém podľa mňa, lebo my máme, ja som aj dokonca ukazoval, my máme mapy so zaplavovými oblastiami, toto nie je zaplavové oblasti, v žiadnom prípade, čiže dostanú, a oni sami naháňajú, momentálne oni behajú, lebo oni to sú. Čiže ten čas je, čas je raj je pre nás, lebo oni sú rýchle nedostávajú. Ale vrajím znova, ide to o to, že my spravíme prvý krok v tom smysle, že teda chceme sa dohodnúť, a pokiaľ to dohodneme, tak bude sa riešiť, my momentálne aj riešime, to čo spomínal pán Novotný, momentálne už vedúci výstavby dáva dohromady, ktoré pozemky by v rámci územného plána, ako bude ako proste predpokladané schválenie, ktoré pozemky by prichádzali do úvahy, treba tam pre tie petely. Takže každopádne z toho variantu sa počí. Hodnotové nezodpovedá tomu, čo máme v rukách teraz oproti kostolu.
Čiže ja prosím poslancov, aby si to veľmi rozmysleli a pokiaľ vydajú ten priestor, lebo keď teraz sa tam tá Buda postaví, škaredá Buda, takú chybu urobili Sabinovčania, že pustili Lidl do stredku mesta, blízko kultúrneho domu. Už nikdy to nezmažu. Je mi ľúto, že oponujem, ale to CBAčko bude prísna priemyselová konštrukcia, škaredá budova, vrčanie aut a ja neznám, pitie čuča a všetky negatíva, ktoré sú s tým spojené. Čiže zvážte to, lebo nech si postaví na Peterici. Pri železničnej stanici je nádherný pozemok. Len ja viem, že tu by sme mohli vymeniť korunu za korunu, ale o železničiach by to musel kúpiť. Takže je to len môj subjektívny názor a som bezmocný proti tomu, jak vy rozhodnete. Takto, ešte keď sme ukončili trochu, aj tú alternatívu pre železnici sme tiež dávame, alebo zvažujeme, keď ide o tú figuru, tak aj táto alternatíva je zvažovaná. Tam je problém v tom, že časť toho pozemku je v ochrannom pásme, ale aj to je jeden z variantov, čo máme pripravené ako náhradný. Hej, do tohto veci. Momentálne ide o to, že vlastne je to taká, ako máš pravdu, je to taká budova, aká je proste moderná budova do toho, ale v prvej rade, prvá myšlienka moja, nielen moja, ale čo sa tam hovorili všetci ostatní, bolo, že toto nepustíme do centra mesta. To bola prvá myšlienka. Že nenecháme zbúrať Levedovského domu spolu s týmto súvisí. A teraz nájdete ešte náhradné riešenie. Oni trvajú na tom, že nechcú ísť na periférii. Čiže preto sme išli tou variantou, najprv šli prvou variantou k tomu mozgu a pokiaľ ide o tie oddychové zóny, tak práve tá oddychová zóna je riešená na druhej strane. Tam oddychová zóna dole v živote nebude. Ale dobre, to je bez názorové. Ale my máme riešenú oddychovú zónu vlastne, keď je most, tak z opačnej strany. Pri kostole tam tie cigánske domy, kde by mali ísť preč. Terek odchádza preč so svojím parkom. Čiže oddychová zóna celá sa počíta na tej druhej strane, ktorý si je dokonca až smerom ku jazyckému areálu. Čiže tam, je, tam by tú oddychovú zónu nevylučuje. Ja sa veľmi obúvam, to nemala by byť taká prestrelka, ale tá Buda, si všimnite, ak je Tesco postavený, ak je Kaplan postavený, i toto cevo, či jak sa volá, takisto to postaví, jak je Lidl, ona ani ku kostolu nepasuje, nepasuje ani ku tej rieke, nepasuje ani ku tomu celkovému pohľadu Šarišského zámku a toho celkového obrazu veľkého Šariša. Čiže ja mrzím, že protirečím, ale ukážte, keď máte tam tú parcelu pri železničnej stanici a není to v ochrannom pásme, lebo ochranné pásme okolo železnici, Peter, koľko je? 60 metrov? 50 metrový pás je tam a zbytok je voľné. Jedna vec je, že nemôže to byť v tom pásme, keď tam sú garáže. Keď si všimnete, sú tam dve rady garáže v rovnakej vzdialenosti od trakta. Tak by nebol súhlas na výstavku garáže. Je to 8 arová parcela. A keď to berete, že nie je 8, ja som pozeral katastrofálne mapy. Ja viem, ale čas je už predávam. Dobre, a ďalšia vec je, že v tých bytovkách, si uvedomte, je tam 366 bytovky na tomto sídlisku. Jaký to je potenciál, čo sa týka kupovania? A od stanice pôjdu ľudia, pôjdu okolo. Zo zastávky, pri rampách, takisto pôjdu tam a nech. Teraz chodia nakupovať do Prešova. Ten obchod by mal byť ďaleko strategickejšiu kolovu tam, ako by... Dobre, Peťo. Takto, ja sa tomu nevrajím, preto menšia, ale vrajím, sama som si hovoril, že s touto variantou tiež počítam, hej? S touto variantou tak si hovoril, že už chce stávať. To ja som zakonil, že pán toho zase. Preto si rozumiali, oni chcú stávať, im je jedno, kde to budú stávať. Zajtka, keď to bude proste splniť podmienky. Preto sme dávali, že dávame zámer, aby bolo pripravené. Keď tento zámer nevidie, dáme iný zámer. Ja len som chcela pohľadať na jednu vetičku, že čo sa týka tej Peterice, tak tam je ten problém, že policajti, neviem ako teraz, majú problém s výjazdom. Hej, teraz mali problém tí pani Šarušin, tak neviem, ako asi zrejme už sa to vyriešilo, ale nechcú vlastne dať prístup na tú hlavnú cestu, vyjadrenie, čo sa týka toho, hej. A tam zase mesto by muselo vstúpiť do rokovania a odkúpiť, lebo tam sú súkromné. Pre mňa, pre moje srdiečko je to pri tom, že tam na to počuli sme na to, dobre, ďakujem. Ešte pán Babišek zahlasil. Ja len by som chcel upozorniť, že
Nechali sme si zbúrať skoro všetko cenné, čo sme mali vo Veľkom Šariši. Vieme, že sme si nechali zbúrať kaštieľ, nechali sme si zbúrať Sipanec, zbúrame si všetko to, čo má nejakú historickú hodnotu. Ja s ľuďom asi nebudem na Horánskym súhlasiť, že ten pozemok má väčšiu hodnotu ako ten dom, lebo ten dom má historickú hodnotu a to sa nedá vyčistiť. A myslím si, že by bola veľká škoda, ak by sme dopustili. A ja som trošku možno sklamaný názormi niektorých poslancov, lebo už v roku 2009 tu bolo pripravené uznesenie na odkúpenie tohto domu. Už to bolo, už sa o tom hlasovalo, pamätáte si, niektorí ľudia. Bohužiaľ, pre postoj jedného poslanca sa to neuskutočnilo a môžeme ľutovať, pretože to bolo za iné ceny a iné možnosti. Ja si myslím, že tento dom by mestu veľmi vyhovoval, pretože si uvedome ešte jednu vec, že múzeum a galériu máme na fare, ktorá nepatrí mestu a raz nám môže Farský úrad povedať, že ďakujeme, vysťahujte sa a ostaneme aj bez tohto zariadenia. Takže možno, že by bolo dobre rozmýšľať aj v tomto smere. Ďakujem. A ešte niekto na to, čo sme zle povedali, ale... Ja nehovorím, že si niečo... Ja treba to na rovnosť zachovať, ale pracovať viac rýva je tam. Proč to nič nemá? To aj robíme, to momentálne aj robíme, aj znova robíme s reprezentami. Momentálne sme mali jednu variantu konkrétnu, ktorá je reálna, a bola prerokovaná s Carmen, preto túto variantu predkladáme ako prvú na schválenie zámeru. Pokiaľ vrajím znova ešte není, ani nedostali sme teraz odpoveď, to bolo minulý, že som mal posledné rokovanie s nimi, s tým, že sa ozvú, keď si zistia u vodohospodárov a zistia si u poisťovní, či vôbec teda tam budú mať dajem oni. Preto sme začali robiť ďalší variantov a ďalší variant bol aj ten, čo si navrhoval vy pri tej stanici a tie baratoky, ale peperice. Lebo variant, ktorý oni chceli ako náhradný, prvý, čo by oni chceli, tie pozemky pri Kine, to sme takisto odmietli, že poprvé nič nevyriešime, akorát tú škatulu prenesme na druhú stranu a naviac tam sú problémy s tým, že tam sú problémy majiteľa toho pozemku takisto. Ale každopádne, prvá myšlienka, rádi znova moja, a nielen moja, ale čo sa tam bavili aj s poslancami niektorými, aj tu nás na úrade, nejde o to, že jaké riešenie druhé, ale v prvé rade to zachovať, za ten dobrý kraj. Lebo oni majú momentálne už aj povolenie od pamiatkového úradu na Burane, momentálne sme zablokovali iba my ako mesto, že sme nedali povolenie na budúcie práce. A to nemôžeme nekončiť na teho. A oni nič, oni keď sa odvolajú, nič im nezabraní k tomu, aby ten barák zbúral. Ja len technicky upresním svoje vystúpenie, že nie som za zbúranie Levenovského domu. To spolu súvisí, to spolu súvisí. Dobre, nerozumieme o pozemku ešte, rozumieme o zámere, prosím vás, páni, že sa poli ďalej. Čiže momentálne myslím, že je zhoda v tom, že chceme tento dom zachovať, že momentálne máme pripravené jedno reálne riešenie, s ktorým sme rokovali aj s firmou, že pracujeme na ďalších alternatívach, ktoré, pokiaľ sa nám podarí to pripraviť, môžeme na januári zmeniť a dať inú alternatívu. Ale momentálne tie alternatívy ďalšie sa rozpracované a táto jediná. Takže toľko k tomu, aby sme mohli sa pomôcť ďalej. Ak dovolíte, mňa zaujala alternatíva, aj keď viem, že to zložitejšie, ak ste hovorili na tej tzv. Peterici, aj keď si zádom občanom Skanáša. Bolo by to určitá výhoda zase, že zajdete po vás a pokoje. Možno by to na tom popracovať aj keď neviem, do aké miery je to naozaj tak komplikované, aj neodločne asi nepochápem, to je hlavná cesta. Tam tá časť, že kľúžite, určite by som povedal tak vhodná na výstavu do budúca pre infraštruktúru rôzne výstavy. Sme počítali. Čiže je lepšie. Ja a niekto som myslím, že Šariš parku, tú budovu, a na zastupiteľstve priamo sa stanovili,
výhodnejšie ako v tých blokoch. Nebudú predsa stávať tam, kde od 150 až ďalšieho. Dobre, tak keď sme vyhodili čas, kde sa konkrétne prvovisko spomína a dali sme tam, že doplnili by sme, že mesto rozpracuje alternatívne riešenia. Aby to bolo dobre, tak, že nebudeme predávať konkrétne. Takže prosím vás, rozhodíme sa.
Čiže je tu na radicovajšie páni poslanci. Budeme už vyciplovaní. Takže znova sa pýtam, kto je za to, aby sme ďalej rokovali o prednesenom návrhom zámeru na výmenu pozemkových výnosí? Jeden, dvaja, traja. Ale to je teraz tá... Ten, kde Maria, čo je zdravý, tak nie k tomu. Toto sme odhlasovali. Nie, máme dva varianty, nie, ale všetko. Máme dva varianty, ktorý budeme sa baviť ďalej, o tom sa budeme baviť ďalej. Či sa bavíme ďalej o schválení zámeru, alebo sa budeme baviť ďalej, že nebude zámer schválený a budeme riešiť úlohu pre komisiu výstavby a pre mesto pripravy alternatívy a rokovať s firmou. Takže pýtam sa znova posledný krát, kto je na to, aby sme riešili zámer? Nikto? Takže mestu a komisiu. Tak, to bolo poradie mestu a komisiu. Takže by... Nie, mesto môže pripraviť alternatívy, ale komisia by som pripravil alternatívy a komisia. Takže môžem pomôcť konkrétne, čiže... Keď dovolíte... Ja skúsim návrhnúť, ja teraz skúsim, keď dovolíte ten druhý návrh, že v tomto bodu... Poprvé, takže neschválil, tak neschválil. Môžeme ja na sekundu len. Chcem len vám popriať požehnaný vianočný čas, všetko dobre do nového roku. Ja odchádzam a teším sa na svoju prácu. Komisii výstavby a životného prostredia vstúpiť do rokovania s firmou Carmen o návrhu
byt obýva a jeho nájomná zmluva je platná do konca roku. Mestské zastupiteľstvo schválilo dňa 15.12. zámer prideliť dvojizbovým nájomný byt číslo 521 na ulici Pavlovka Lidoslava 14 po nájomcovi Patrikovi Mokňanskom pánovi magistrovi Viňamovi Kalovi ako prípad hodný osobitného zreteľa dôvodného verejného záujmu. Zámer bol dňa 15.12. terenie na ľavom sídle mesta a úradnej tabuli mesta. Otváram rozprávu, páni, k tomuto bodu. Sa páči. Ja tu som chcela vlastne sa k tomuto bodu vyjadriť, nakoniec nie bola prítomná ani smutný do podnený hlasovala na predchádzajúcom zastupiteľstve. A chcela by som vlastne aj takto opäť verejne vystúpiť. Nie je to nič osobné, ani dúfam, že sa na mňa dotkne urazíš. Vôbec akože nechcem, keby to bol ktokoľvek iný, ktorý by mal obdobné kritériá, asi by som reagovala obdobne. V podstate ide mi len o jednu vec a to z hľadiska svojho svedomia môžem zahlasovať za toto schválenie a to z jedného dôvodu, že viem, že na komisii bytovej táto žiadosť prerokovaná vôbec nebola a na druhej strane za mnou ako osobou sa boli uchádzať o podporu rodiny, ktoré potrebujú ubytovanie v lepších podmienkach, ako v súčasnosti majú, či vôbec majú. A preto ja osobne nemôžem podporiť tento návrh, aj keď ste už o ňom ako poslanci hlasovali, teda o zámere. A preto aj dávam do pléna aj do pozornosti a zároveň aj prosím bytovú komisiu, aby sa k tomuto patrične postavili a vyjadrili možno z toho hľadiska, či by skutočne nebolo vhodné, aby aj pán Kábl zaradený do poradníka a spĺňal rovnako kritériá, prípadne, aby bolo nejaké spravodlivé vyberovanie bytov, keďže tých bytov nemáme skutočne veľa, aby sme s nimi takto, poviem, aby sme proste nerozdávali tie byty len tak, ale aby skutočne boli pridelované podľa určitých kritérií a pravidiel, ktoré spĺňajú všetci žiadatelia. Takže a o tom rozhoduje, si myslím, a priori nejaká najprv tá komisia a na základe jej odporúčaní aj my. Čiže preto si myslím, a proste to je môj názor, potrebovala som to povedať, pretože hovorím s vedomím, mi to nedá, aby sme takýmto spôsobom sa pristupovali k bytom. Myslím, že keď bude aj pán Kál zaradený v zozname a bude spĺňať všetky podmienky, ktoré sa nejakým spôsobom na komisii zadajú, tak nie je problém byt prideliť, ale nie spôsobom, že obchádzame teda čakateľov, ktorí na tento byt skutočne veľmi dlho čakajú. Takže toľko z mojej strany. Prosím ďalší pani do diskusie. Na komisie, bolo to ani nebolo tam problém. Predsedu, ja osobne aj minule spomeniem, áno, zámer sa schválil, lebo zámer je len zámer, povedzme na minulom zastupiteľstve, ale keď sme prekázali všeobecnú záväzné nariadenie o priberovaní, ktoré je platné a zároveň ostatné záležitosti, tak len môžem ako s pani Pidermanskou len súhlasiť, nakoľko my potom neschválime to. Keď je to tak, že pán primátor chce prideliť byt, tak my to môžeme sedieť až tak, ak máme to viete všetko. Moment, teraz netočme niečo na okolka, to bolo veľmi nepekne povedané. Nie, tak minulé zase zastupíte toho, že chcete vy prideliť byt. Nie, ja som na minulé srdce povedal, že odpovičam prideliť byt a prečo odpovičam, ja nemám právo prideľovať byty. Ani raz som do kompetencií komisie nevstúpil. O pridelovaní bytov. No a my skáže, minule som povedal, že takéto to na komisii aj nemali predložené. Takže preto hrajem znova, že keď jedna vec je odporúčanie, to je také odporúčanie, ako momentálne ten Maskovej, že je mali odporúčanie, je to môj názor. Ale nikomu som žiadne byty nepridelovať, nepridelovať. Tak to má na to pozor, lebo vyjadrime za presne. Jasne, tak teraz na to, že vlastne je to už vyjadreno, keď minulý týždeň to nebol presne, lebo bolo to pokopierané. Je to za známe, je to za známe, nie je to za známe. Jasne, ja nepopieram, ale vraj, že ľudia tak nejako tak som povedal svoj odkaz na to, nech si požiť zásadu zastupiteľstva. Keď ty takto povieš, že som povedal, že ja som chcem byť
to povedal priamo. Keď chcete, pán primátor. Teraz si to povedal, keď chcem pridelať Sintbora, keď chcem pridelať Mani. Keby ste chceli pridelať, dobre, tak Mani môžem vziať na vedomie, toto som povedal. Dobre. Keby ste chceli pridelať. Tak nemám právo. Takto. Takže nemôžem prideliť, aj keď som chcel, nemám právo. No. Také veci neviem, nemám právo. Ale nepopieram, ale nič nehovorím, ani nepresadujem. Pani, máme posledovské pridelstvo, bol by som rád, keď sme si povedali to už aj s čistým vínom. Skúsme sa baviť normálne ako čistí a rozumní ľudia. Ja myslím, že som v živote, alebo v živote ne, ale tento rok bezpečne žiadnemu poslancovi nepodsunul ani jednu vetu, ani jedno slovo. Žiadneho poslanca som nejakým spôsobom nespochybnil tak, aby neboli argumenty. Tak budem rád, keď takto budeme mať taký vzťah vzájomný. Lebo ináč je úplne zbytočné, či si budeme týkať, vykať alebo onikať, v živote nepôjdeme dobre. Moje pravidlo, že si poznáte. Ja chápem, že sme si prvý porok nedôverovali. Ani ja som nedôveroval vám, ani vy mne. Robíme spolu už rok. Keď ešte po roku nie sme schopni spovať, že s týmto človekom chcem robiť a chcem tie robiť na rovinu, tak potom sa nepôjdeme ďalej nikdy, ani dokonca volebného obdobu. Moje pravidlá poznáte. A ja si stojím za tým, že moje slovo má väčšiu cenu ako celý primátorský plát aj celou funkciu. A zatiaľ ešte moje slovo nikdy nespochybne. Ja som bol 40 rokov na vysokých funkciách, prešiel som všetkými funkciami so čistým štítom. Aj toto funkciu takým spôsobom potom prejde. Takže prosím vás, vážne slova, aby sme si náhodou, keď si chceme niečo povedať, si povedzme priamo z očí do očí, ale neskúšajme proste potom nejakým spôsobom niečo podsúvať niekomu a robiť z toho niečo iné, čo bolo v skutočnosti povedané. Dobre, ďakujem. Máš nejaké ďalšie do toho? Isto diskusie, nejakú pripomienku? Nech sa páči. Či môžeš do toho vstúpiť? Nebolo to, pán primátor, ja tiež som proti, aby zamestnanec mesta dostal PIK. Aj absolútne, len neviem, ako sa na to budú pozerať tí ďalší čakateľia na PIK, ktorí to vraj, že sú, ja to nemám uverejnú tú informáciu, ale pochopím, že nejaké 6 rokov ďalších čaká na PIK. A viete, ako bývala komisia, sleduje sa tam nejaké životné minimum, nejaký 3,5 násobok životného minima a podľa toho sa prideli alebo neprideli PIK, hej. Čiže vy môžete prideliť komu, vy môžete napríklad komu chcete, hej. My môžeme schváliť toho človeka, ale nie je fér voči tým ostatným rodinám, keď oni spĺňajú zákonu v podstate, ako keby zákonu podmienku pridelenia PIKu a nikto nesplňa a dostane ten, ktorý nesplňa. Ja sa myslím asi vám. Celé vyjde, hej. Ale keby nebol nikto, pán primátor, keby nechcel nikto. Ale ja musím rozmýšľať takúto vec. Počkajte, sa znova vám jednu vec. Ja normálne, neviem, bohužiaľ, nesme nám sa pripravili trošku iným spôsobom, že máme tu na fakte za nami priamo. Ja som nikoho nenavrhol. Ja som sa vyjadril, že z môjho pohľadu odporúčam, aby to dostal on. Vysvetlil som prečo. Vy ste všetci argumenty, všetci to napríšajte, nechajte to, ja to neporúčam. Všetci nás ste boli, všetci tie argumenty vypočuli, dokonca niektorí z vás ich podporili. Tak kde je teraz problém? Dneska takisto. Vy hlasujete. Ja som ani vyplňal, som aj teraz začal normálne nezvihnúť ruku a je to v poriadku. Takže zbytočne, nejde o to, že proste nepodsúvajme si slova, prosím vám. Bo to nie je čestné. Ja len hovorím o tom, že minulé som, ja som osobne nevedel, že je ďalší o nejaký pík čakať toho. Ja len toto som chcel tým povedať. Dobre, tak začal ako to. Ja len poviem takto, ja trošku pani rešpektujem váš názor, ale sám by som žiadosť nepodal, keby sa nevedel, že spĺňam podmienky. Hej, to som si ich sám preveroval ešte predtým, než vôbec žiadosť podám. Veď viem, aký systém tu je, čo musím spĺňať a tak ďalej. Spĺňam všetky podmienky, ktoré sú dané naše všeobecné zväzné vedenie, ako aj zákon. Myslím, že tejto ako nie je, že nejak, ako to hovorím tak, že dneska 7 dnešné budú proste spĺňať. Je to tak. A ak budeme hovoriť o tom, že či som ja som podal žiadosť a viem, že bola nejak prejednaná, že to bolo spomínané na komisii. Ja som v komisii nebol, takže neviem to potvrdiť, ale viem, že bolo prejednané. A zase na to, áno, a zase bolo povedané, že malo to ísť, tedy, že tam sú nejaké iní zoznamy alebo šiesti ďalšie, ktoré sú to bolo podané na zastupiteľstve. Ja neviem, ako to len povedať, ani svoju žiadosť nejak ako, keby som ho nebol dávať, tak to nemyslím nejak vážne, hej, že sa budem vás skúšať, alebo nejak takto. Tá situácia je tu, viem, že to splňam, tak som normálne požiadal. To, že to je verejný záujem, ako tieto osobitný zreteľ, to nie je kvôli tomu, že by som chcel niečo navyše, ale to je kvôli tomu práve, že som zamestnanec a iným spôsobom sa zamestnancovi nedajú byty prideliť. O tom to celé je. No, takže to sú len ako podmienky, ktoré sa musia splňať. A ja len som mohol vysať štandardne, ako sa to robí bežne,
šiesti plus povedzme ďalší, ktorí by pribudli, ktorí splňajú podmienky, tak ako pán Kal povedal, ktoré zhodnotil on, že áno, splňa minimum a tak ďalej a tak ďalej, splňa to, že má pravidelný príjem, dokáže ako si chodiť záväzky, tak, a robí sa verejné losovanie z jedného, povedzme, úvodzovka klobúka, kde sa dajú všetci žiadatelia a tak sa vyberá. Toto je štandardné postup. Nie je tá tradícia. Pane, to nie je, ale nie je tradícia, ale počkajte, ja spôsobne vec, prečo ste s tým neprišli minulý týždeň? No, nemohol sa vstúpiť, ale však my sme. Ale to s dovolou chlovať, to nefunguje na úrade, tu určuje komisia. Tu určuje komisia. Či to tak bolo, že komisia určovala? Áno, my sme sa na poslednej komisii zhodli, aj tu je pán Kurty, kde sme sa zhodli, že z tých šiestich, ktorí sú, sa dajú do jedného klobúka a z nich sa vylosuje za účasti všetkých šiestich ten, ktorý bude mať nárok na ten byt, ak ho nepoprie. To je všetko. Chcem vám môžem takto toho vstúpiť. Ja som vás na minulom zastupiteľcu upozorňoval, lebo padlo to mieka, že sme prejednávali pána Kála. Pána Kála sme vám spomenuli, ale tam ale žiadosť dala na bok, lebo to bola žiada aj nová, dva týždne, to nie je podstatné. Že sú tam urgentnejšie prípady, bolo tam 6 rodín. S tým bolo rozhodnuté, že hodinu pred mestským zastupiteľstvom prídu sami tie rodiny a bude sa žrebovať. Tá sme sa rozhodli. To bolo vo štvrtok na komisii, piatok ráno volala pani Stepaníková, že žrebovať sa nebude, že bližšie vysvetlenie sa dozvieme na zastupiteľstve. Na zastupiteľstve sme sa dozvedeli toto, čo sme sa dozvedeli. Takže tu nechcel nikto tu na nás zastupiteľstve žrebovať, malo sa žrebovať v komisii, aby sa predložil ten návrh. Takže... Dobre. Bolo. No, máme tu na, nejdem rozoberať to ako hlasovať, čo hlasovať s sebou hranic. Boli tu na ten minulé názory iba pozitívne, dneska máme iba negatívne v poriadku. Ja osobne napríklad som pridal k tomu, že nejaké som to podporil vtedy a to podporím aj teraz. V nejšom dôsledku ide len o to teraz, že čo sa vlastne zmenilo, ja tiež nevidím nejakú zmenu. Nevadí, je tu na proste zmena názorov, nič sa nezmenilo, to zmena názorov, to je v poriadku. Takže chce ešte niečo sa vyjadriť k tomuto bodu. Pokiaľ nie, máme pána náš, nech sa páči. Ja som v tom celom chaose spraviť nejaký poriadek, aby funkcia opäť, čo si vypovedala, relevantné bodu správu a ten bod, aby sa nežinia nehlasoval, aby sa stiahol a vyhľadali sa. Alebo na mimoriadu nepíšu. Je to riešenie tiež, že máme tu návrh na stiahnutie bodu programu, že by nadúpili, že prepravia. Dobre, podívajte sem, bod sa predkladá, ja čiže mám právo stiahnuť, tak tým pádem ho stiahujem, necháme nech si komisia dorieši, vnútorne nejakým spôsobom to rieši. Čo si chcem môžem ja? Padlo tu slovo spravodlivejší spôsob vydeľovania a myslím si, že je to bežná prax, že sa tie byty vydeľujú losovaním. Považuje na to alternatívu, aby neboli podozrenia nejakú sociálnu komisiu, ale tam sa vyberá neviem jak, určite moment také reči sú, nie sú. Dobre, že jeden dôvod ťahujeme z dnešného rokovania, nebude sa príjmať uznesenie. Pôjdeme na ďalší bod, a to je bod 7.2, ktorý bol doplnený na základe požiadavky poslanca Žilku. Tak poprosím pána Žilku, aby prenesol dôvodovú správu. Na základe požiadavky obsahujúceho šarvičného bezplatné užívanie telocvičných žiadav mestské zastupiteľstvo o vyjadrenie sa uvedenej žiadosti na prvku zmysle schváleného uznesenia číslo 217 lomeno 2009/14 lomeno Rímska 14 o užívanie telocvičných poplatok 10 eur na hodinu. Čiže otváram rozprávu, nech sa páči k tomuto bodu, pokiaľ teda to chcete nejak odvieť ešte. Je tam len ten návrh na uznesenie, ak môžem doplniť kolegu, že ide o bezplatné návrh na bezplatné užívanie to tiež pre FC Pivo a Šariš, nakoľko bude to užívanie skôr pre kategórie žiakov a detí, kde povedzme sa všetko len rodičia znašajú túto a doteraz to aj tak bolo užívané, musí to byť oficiálne, takže kvôli tomu. Len od oktobra do marca. Počas zimného.
na strane číslo 3, uznesenie číslo 160, zámer na zverejnenie nehnuteľnosti vlastníctva mesta a tak ďalej, ukladá navrhovateľom vypracovať dôvodovú správu s návrhom realizácie správy Šarického hradu Pickom. Neviem, je to na vás, vzhľadom k tomu, že ja som neudržal, ani som nenašiel žiadnu dôvodovú správu, či to chcete pokračovať, ale niekto to vypracuje, ale všetko to bolo podne poslancov a nebolo to nejakým spôsobom dotiahnuté, tak ja navrhujem, alebo to zrušiť, alebo pripraviť nejaký návrh. Čiže je na vás, tu 160, či chcete zrušiť. A ďalej, na strane číslo 5 je tu návrh na zmenu uznesenia číslo 41 z roku 2015. Zriadenie vecného bremena ulica doktora Lešaka, je to aj pán Gierek. On požiadal vlastne o zmenu tohto uznesenia. Ten pôvodný návrh obsahoval vlastne zriadenie toho vecného bremena v prospech ako fyzické osoby a teraz vlastne to chce rozdeliť na fyzickú osobu a na zbor SROčku. Keď môžem k tomu, tejto zmene, ja som už vstúpil do jednania s Východoslovenskou vodárenskou spoločnosťou a odovzdal som im už vodovod aj kanalizáciu. Aj na poslednom jednaní vlastne tá kanalizácia prechádza až na doliny a sme sa bavili na odbore výstavu, že by vlastne sa tá cesta prepojila na doliny a vzniká tam požiadavka vodárni vodárenskej spoločnosti na zriadenie vecného bremena pre nich. Čiže keďže ja už to nevlastním, tak už keďže ja som to na tú SROčku ešte mal požiadavku v oktobri, keď som vstúpil do jednania, dalo by sa to, ako som to vlastnil na tú SROčku. Ale už momentálne prechádzali úkony, že už to bude vlastniť vodárenská spoločnosť, tak toto na SROčku už to by nemalo asi nejaký význam. Buď by som to musel ešte dodatočne s vodárňami, alebo že by sa to uprostovalo pre vodárenskú spoločnosť. Tuto je nová skutočnosť, neviem, ako povedujem ono, že hodné ju podložiť nejakým listom, čo nejako všetko, aby sme to vedeli zapracovať a pripraviť návrh na uznesenie. To znamená, že pokladom je tu veľa parcel, to by nebolo hodné tu na teraz riešiť, tak sme nespravili nejakú chybu. Čiže... Ja ti môžem pomôcť, sa ti ide o tie parcele, čo mal predtým schválené pán Gierek, úplne tu složí rozsah. Len akurát, že už to by nešlo priamo na ňo, nešlo by to na ňo, ale on to dávalo vodárenské, ale mesto dávalo priamo vodárenské. Zhruba už by si, lebo ja by som potom mohol, keď to sa spadilo na SROčku, ja by som robil ešte jednu zmluvu s vodárňami. Mohol by to byť aj takto, že by vlastne tam bol aj ten súhlas, že môžem to právo predviesť na vodárenskú spoločnosť. Lebo oni už sú vlastne, nie sú ešte, preto vlastne prebiehajú tie úkony, ale vlastne to zjednoduší sa ten postup, keď mesto urobí už zmluvu priamo s vodárenskou spoločnosťou, tak to robí asi aj pri nejakých svojich investičných akciách a takže to pri nových všetkých akciách už všetky tie spoločnosti, či plinárne, elektrárne, vyžadujú to vecné bremeno. To isté došlo aj s elektrikou. Predpokladám, že elektrárne budú žiadať, s tom som sa dohodli, že elektrárne budú žiadať mesto o schválenie vecného bremena, pretože že tá trafostanica, ktorá je vzadu, tak oni kvázi k nim nemajú nejaký prístup. Je tam mestská cesta a nemajú tam právo na to, že zasahu na to prístup. Takže zatiaľ... Čiže nemusíme zatiaľ meniť to uznesenie, a keď tak sa pripraví prípadne... Buď sa pripraví priamo uznesenie, že pre vodárenskú, alebo vlastne to zmenou, sa mená Anton Gerek to previesť časť toho uznesenia vodu kanálu, dva možnosti, to bude sa dojaviť, či sa to už teraz to vyrieči, alebo sa budete tým začiť. Stačí to v januári, keď to budeme riešiť. Myslím, že aj v januári to určite. Ja potom tento návrh uznesenia, ktorý tu na je, ako vzťahuje tú zmenu. Keď sa to vyrieši, že sa to ľudia urobí zmena, že bola kráva sa dá na vodárenskú spoločnosť, že sa to schváli, tak to bude to len to ako nie, nie je to také, že by to nepočkalo mesiac, ale keď sa to schváli, bude to lepšie. Pán Gerek, vlastne, že teraz už si nerozúčia, ale už si troška, takže my nesme na to pripravení, tak to dá
že tento návrh, na tú zmenu tohto uznesenia, to je to povodne, aby práši sa na toho predstavení, aby vedere aj uznesenia, a potom by hodí toho uznesenia. Dobre, čiže pokiaľ sa chcete niečo spýtať k uznesenia, nech sa páči. Ani prosím vás, otázky k uznesenia, alebo tak správe o priatých uznesenia. Nech sa páči, pán Lodný. Máme pána direktora ešte, aké problémy v konci, aké stave je prepojenie tej doliny a vlastne kvartov. Bol tam geodet, vyznačil na týchto parcelách, ktoré vlastne pripadajú do toho stavu, že kde by malo dôjsť. Stretnem sa ešte s vlastníkmi, buď zase sa to uznúme celý teraz medzi sviatkami, ale je tam vyznačené presne koľko metrov spôsobí svojich parciel, treba vlastne darovať, alebo nejaké euro sa to urobí, kúpna zmluva sa mesto. V prípade niektorí to mali požiadavky, že vymeníte nejaké tie parcely, chce nejaké iné, to bude priateľné. A vlastne tá cesta sa uvažuje tam o 60 metrov v tej časti, aby bolo možné ešte uvažovať výstavbou v tej lokalite vzadu, ktorá vlastne ide, sú tam ešte voľné záhrady a tí majiteľia majú záujem, že by sa tam ešte dali stále aj do budúcna, lebo zase treba riešiť všetky siete, všetko napojenie. Takže tá cesta už, ten návrh bol, že sa urobí minimálne 6 metre, že by bola ako obojsmerná. A vlastne stále po dohode s pánom primátorom sa hľadá ešte alternatívne riešenie. Urobiť ešte jeden výjazd z tohto obytného bloku, ešte jeden výjazd urobiť buď smerom na Dučicku, alebo nejakým spôsobom to vyrieši, lebo povedme teraz je tam plánovaných nejakých 18 domov, do budúcna by tam mohlo pribudnúť ďalších 10, tak že by to nebolo tam prehustená tá premávka, ale že by sa hľadala ešte alternatíva, kadeľ by sa ešte dala urobiť nejak zokruhovať nejakým smerom, či okolo cintorína, úvoze, ktoré išiel na Brusku, ktorý tam ešte vyjazd, jeden z tých, ktorý vás je, ja dám jednu šeť. Ale tá prvá časť toho prepojenia vlastne je aj tým sieťam, ktoré tam vlastne sú zavedené, kde by sa tam vlastne dalo aj pristupovať. Nie sú tam nejaké ploty, ale keby sa niekto si rozhodne, že tu na si urobilo ploty, tak to zaštúka. Ale dnes sa bavili a posledným spolupujem, čo v tom zmysle, že vlastne prvým rokom by mal byť spracovaný projekt. Lebo, že kde bude projekt, tak proste to je taká debata znova, že mohlo by to ísť tam alebo tam. Keď budeme mať projekt, môžeme sa baviť konkrétne o konkrétnych pozemkoch s konkrétnymi ľuďmi. Čiže ja tak čakám, že sa bavili minule, že vlastne bude dokončený ten projekt celkový. A na základe toho dostane k dispozícii samozrejme prvej rade komisia výstavby. Keď to bude odsúhlasené, poďme do toho, ale bez projektu, myslím si, že mesto takýchto vecí žiadne rozhodnutie nepríjme. Lebo to by bolo proste prečas. Dobre, ja by som na to urobil otázky Rečanov, že... No áno, však pravím, to je taký stav, ja také vychádzam, že by sa dobre, že na budúci rok bude projekt, a z toho sa začne potom budem realizovať. Závod toho geodeta už má. Závod geodeta má, že sa potrebujeme stretnúť tí ľudia, ktorí sa to týka, sme tam asi šiesti, takže nie je to nejaká... Čím skôr príde návrh na oddelenie na komisiu výstavby, tým skôr sa to pôjde ďalej, hej? Môžem sa páči, pán Lodný. Ešte k tomu uznesenie číslo 106 o Mestskom rade. Zámerom tohto materiálu bolo dodať aj tú správu medzi konkrétnou osobe alebo organizácie, ktorá je pod mestom. Tak už ak sa to uznesenie zruší, tak by máme toho správu. Ja tam tak vážim, či to tak je podpis alebo podpis. Takto mi to brali a takto sme sa, takto vlastne ste hlasovali, keď spomenáte, keď sme zavolali pána Babišťaka, tam bolo aj vysvetlenie, že hrad musí ostať pod mestom, hľadiska štatútu, štatutára mesta a hľadiska projektov. S tým, že mali vyšiel tam hlavného správcu, to bola základná podmienka, teda základná požiadavka, že by bol správca rád čistý. Dobre. To sa zrealizovalo, čiže podľa mňa to uznesenie proste nemá opodstatnenie, takže tiež nemám problém, ak sa to zrušilo. Ešte niekto? Pokiaľ nie, poprosím na uznesenia. Samostatne. Postupne.
uznesenie číslo 352 rovná 2006/7 Rímska 25 zo dňa 12.9.2006. Ďakujem. Za súhlasenie vidne ruku. Ďakujem jednomyselne. Mestská zastupiteľ do Volkom Šariši rušil uznesenie číslo 162 rovná 2008/6 Rímska 11 písmena D zo dňa 27.8.2008. Kto súhlasí? Vidne ruku. Ďakujem všetkým. Mestské zastupiteľstvo Volkom Šariši rušil uznesenie číslo 162 rovná 2008/6 rovná Rímska 11 písmena E zo dňa 27.8.2008. Kto súhlasí? Vidne ruku. Ďakujem. Mestské zastupiteľstvo Volkom Šariši rušil uznesenie číslo 160/15.22/4/M zo dňa 23.7.2016. Kto súhlasí, vidne ruku. Ďakujem všetci. Mestské zastupiteľstvo Volkom Šariši schválilo zmenu. Mestské zastupiteľstvo Volkom Šariši berie na vedomie kontrolu plnenia prijatých uznesení. Súhlasí, nekde ruku. Ďakujem všetkými hlasmi. Dobre, môžeme byť ďalší materiál. Kde sa na dvoj? Ja keďže už sa musím ospravedlniť a načakujú rytmy aj ďalšie podnosti, tak veľmi pekne by som chcela pani poslanci poďakovať za spoluprácu v tomto roku. Samozrejme, veľká vďaka pani primátorovi a chcem zaželať všetko dobré do nového roka, príjemného silvestra a teším sa na spoluprácu, že utiahneme nejaké nové. Halo, a môžeme ešte hrábiť v roku 2016-2015. Dobre. Tak my sme pokračujem, prosím, pán Štipo na slovo. Takže predložená je správa o výsledku kontroly, čiže boli ukončené 3 kontroly, predkladám správu o výsledku kontroly. Každoročne dávam vlastne správu o tom, ako sú vyvolované sťažnosti, ale petície v podmienkach mesta Veľký Šariš. Prvá kontrola vyvolovania sťažnosti za rok 2014. Boli tu prijaté dve podania. Podanie číslo 1. Z predloženej dokumentácie sa nedá určiť, či žiadosť bola opodstatnená, či bola vybavená v zákonnom termíne, či bolo zaslané písomné oznámenie o výsledku prešetrenia sťažovateľovi. Chýba samotné podanie a odpoveď sťažovateľovi. Podanie číslo 2 je to podanie, ktoré istým spôsobom sme už prebrali na mestskom zastupiteľstve. Týkalo sa poplatkov v zmysle infozákona, kde došlo zmenám a napriek tomu táto sťažnosť v tejto dobe, keď vlastne bola podaná, tak tiež nebola vybavená. Boli nedostatky pri vyvolaní sťažnosti, to znamená, v odpovedi sťažovateľovi nebolo uvedené, či sa jedná o podstatnú sťažnosť. A tie opatrenia taktiež tam neboli prijaté. Tá sťažnosť bola tiež skutočne ako naplnená až po pár mesiacov. Podobne, čo sa týka kontrol vyvolania petícií, boli prijaté v roku 2014 tiež dve podania. Prvé podanie, tak zase nedostatky. Zápisnica o výsledku prešetrenia neobsahuje opatrenie na odstránenie nedostatku z úrovne mesta. Výsledok vyvolania petície nebolo doslaný. Podanie číslo 2. Nie je žiadna dokumentácia k uvedenej petícii. Ťažko mi je vlastne nejako vyhodnotiť. Čiže urobím takú rekapituláciu tých sťažností a petícií. Boli 4 podania za celý rok. A 2 podania, to je taký šarijský bernúnsky trojuholník, si zmizli. Ja neviem, kde sú. Boli pridelené, ale nie. Čiže ja si takto nepredstavujem, že by sa takto malo
aby sa skutočne nielenže včas sa zmysle zákona, to znamená vyšetriť a napísať a odpoveď, prijať opatrenia. Častokrát to znamená, máme problém to nielenže v termíne zrealizovať, naplniť ustanovenia zákona a splniť. To znamená, máte to tam popísané, je to tu na poviem, čo sa týka tej petície v tom kanáši, v podstate celé to prehazovanie zemiaka, nevyšetrilo sa to, nie vyšetrilo to, neoverilo sa tie skutkové stávanie, prijali sa opatrenia, presúva sa to, raz na zastupiteľstvo, raz na mestský úrad, potom na komisiu. Čiže takto by sa to nemalo fungovať. Ja verím, že sa to zlepší, to znamená, keď sa aj pridelí nejaké podanie, tak aby zodpovedný zrazu by som dal kopíru, tak ani v centrálnej evidencii nezostane originál, alebo proste to je jedno, ale nie sú tie podania, nie sú kopie odložené tak, ako mali by. Tretia kontrola sa týkala kontroly, je to kontrola kde daňových príjmov mesta, konkrétne sú to správne poplatky. Mal som zámere niekto iné, druhý poplatkom, ale sa k tomu, že prišiel aj podnet aj z finančnej komisie, ktorý som tedy nebol, bol podnet, tak vybral som si jednak aj stavebnú, vlastne stavebné oddelenie, niektoré druhy dám, takže prejdem postupne, čomu som sa venoval. Správne poplatky, vlastne mesta vyrúbujú na základe zákona číslo 145 z roku 1995. Predmetom poplatku sú úkony a konania správnych orgánov, ktoré sú uvedené v sadzobníku správnych poplatkov. Sadzobník tvorí prílohu zákona. Poplatkov je veľmi veľa. A cieľom kontroly bolo preveriť dodržovanie správnosti, včasnosti, vyberanie poplatkov, správnosti, formy, spôsobu uplatnenia, správnosti a úplnosti evidovania poplatkov, zmysle zákona. Začnem prvé oddelenie, kde som prešiel, bola matrika. Tam na základe posvedčovacích kníh, kde dnes aj budú podpisy, ktoré listiny, vlastne sú zaznamenané jednotlivé úkony. Nedostatok, ktorý tam bol, to znamená, neuvádzala sa pre jednoznačnosť, lebo skutočne tých overení veľmi veľa, ale chýba nadväznosť na pokladničné doklady, na čísla pokladničné doklady. Veľmi ťažko sa to hľadalo, bolo to neprehľadné, čiže ja myslím, že tu sme sa dohodli, že pri každom tom úkone sa bude uvádzať číslo pokladničného dokladu, ktorý bol ten úkon zaplatený a taktiež sa bude aj presne uvádzať aj suma poplatku za úkon, ktorý pri niektorých poplatkoch sa tým, že pýdu dvaja, tak neplatia obi dvaja tomu sumu, ale jeden platí 50% a druhý platí 50%. Takže proste niektoré spresnenia sa tam musia udržať. Čo sa týka sadzobníka, my máme schválený sadzobník. Tento sadzobník schválilo aj mestské zastupiteľstvo v takom všeobecnom sadzobníku, ktorý my máme, ale keďže sadzobník určuje zákon, to nie je potrebné schváľovať mestským zastupiteľstvom a ten sadzobník je v niektorých položkách aj nesprávny. Takže tu je potrebné prijať opatrenie, to znamená zrušiť tento sadzobník a primátor vydať nový sadzobník, je to jeho kompetencia. Prídeme ešte na dlhé výstavby, tam sú niektoré kompetencie, kde sa dajú poplatky aj vyšiť aj znižiť. Čiže nesprávne tu uvádzam na strane číslo 5, niektoré položky, ktoré je potrebné dať do poriadku. Čo sa týka pokladňa REGO, tam sa vydávajú potvrdenia o pobyte, tam je potrebné len doplniť, to znamená taktiež zmysle evidencie zákon určite, čo všetko má na tá evidencia, to znamená niektoré položky, počet, sadzby poplatkov, sumy vybraných poplatkov. Pokladný ďalej, rybárske listy. Tu je jediná evidencia, kde nebol žiadny nedostatok, to je to vzorové, skutočne, to som mal radosť, čiže to je v poriadku. Oddelenie výstavby. Tu som sa nameral na položku 82 a na položku výberu správnych poplatkov. Položka 82, to je na strane 6 svojej správe uvádza. Je to zvláštne povolenie na zvláštne užívanie miestnych komunikácií. U nás sa to považuje za tie prepobalky, rovne balkície, za podvodníkov. My máme zase v tom našom sadzobníku schválený poplatok 99,50. Je to suma, ktorá ešte prešla z korún na euro a nebola upravená. Zákon v sadzobníku uvádzame po sumu 80 eur. Avšak správny orgán, to znamená mesto, konkrétne má primátor,
možné urobiť, to znamená znižiť, odpustiť, ale musí byť urobený zápis v spise. Z kontroly, ja som si zobral 19 spisov, poviem, že v 4 prípadoch, zrekapitulujem nedostatky, v 4 prípadoch nie je žiadna úhrada. V 2 prípadoch je úhrada poplatku vyššia, od 20 do 10 proti zákonnému poplatku, dokonca ani nie je podľa toho sadovníka, ktorý je náš neznámy. V 7 prípadoch je sadba poplatku nižšia, aj za, na to je zákonná sadba 80 eur. Avšak pri žiadnom spise nie je vyznačenie dôvod odpustenia, zníženia toho poplatku. To znamená, kompetencia tu je, musí sa to vyznačiť. Naopak, naopak je možné aj zvýšiť ten poplatok, ale len v závislosti od rozsahu doby užívania. Tu skutočne by bolo potrebné po piatku opatrenia stanoviť nejakú štandardnú, to znamená cenu v závislosti od rozsahu doby. Lebo keď si pamätáte napríklad tá firma, ktorá robila tie rozkopávky tých stĺpov tých na MF Štefanika a na Prešovskej, čiže tých zaplatili za tie všetky 99,50. Za koľko rozkopal, okej, od rozsahu. A zoberiem, občan, keď si robí výbojku, v jednému domu, jedinú jednu, zaplatí tiež 99,50. Čiže je to neprimerané a sú vedomé, že tie chodníky často krát on sadajú, krát už mohol pravovať, čiže tam by bolo skutočne aj zvýšiť. Prosím, 80 eur, ale zaplatili na ten sadzovníku našom, je nesprávne 99,50. Ale môže na 15. Takýto odvodený prípadov skutočne ako tu je dôvod, ako zvýšiť. Ďalej, čo sa týka stavebnej správy, zase som si zobral náhodný výberov koľko 16 spisov. Samozrejme, evidencia, čo sa týka tých platieb, tých výberov, nie je žiadna. Nie je žiadna. To bolo aj v tom predchádzajúcom. Nie je. Nedostatky dvoch prípadov. Nebol poplatok vybraný pri podaní, lebo ten je splatný. Poplatok sa platí nie pri podaní. Okamžite je splatný. Nie je len rozhodnutie na poslednej strane uvedené, že to vypráti poplatok to na sadzovníka. Toto, zákon toto ako tak, v niektorých rozhodnutiach je to, zákon toto nehovorí, či to sa má, či nemá sa uvádzať, ale ako... No tam je doklad o tom, že to pomôže zaplatiť. Áno, no tak áno, hneď prejdem na stranu číslo 7, kde ukazujem jeden nedostatok, kde v jednom takomto rozhodnutí je napísané, že bol poplatok prijatý vo výške 600 eur hotovosti, čo poprvé nie je možné z toho dôvodu, že poplatok nad 300 eur nie je možné platiť hotovosti a po druhé poplatiční doklad je zvolený na 200 eur. Čiže v takomto prípade tu na, to sa jednalo o stavebné povolenie na tie tri nájomné bytové domy pod Bytlošom, aj sme na tak je tá naša teraz posledná bytovka. Takže to je 3x 200 eur, bolo prijatý len 200. No, ďalej v tej kopke boli vlastne tie stavebné správy, boli tam aj správne poplatky za drobné stavby, pričom v dvoch prípadoch sa nejednalo o drobné stavby, lebo drobná stavba tá uvádza má nejakú definíciu, a keďže tá zastavaná plocha pri stežkovi na svojom tie stežky pre auta vysoko presahovala tých 25 metrov, tak keď niekto žiadal o povolenia pri stežok na 37-42 metrov a my mu sami vyľúbime 10, alebo dokonca ešte sami mu napíšeme 25, tak to je takisto neporiadku. Dobre, čiže ja som sa snažil tak narýchlo prejsť tie nedostatky a teraz mám v ďalšom bode plán kontrolnej činnosti, sú to ešte ďalšie poplatky, na ktoré sa chcem pozrieť na ďalších oddeleniach, takže aj do plánu som si poslal zákon, chcem pokračovať. Takže chcem mať nejaké otázky k tým kontrolám. Tak, to, že nemám otázku, ja som chcel iba jednu vec doplniť, a nie doplniť, ale to bolo povedané, vyraziť. Toto bola kontrola v roku 2014. Čiže bolo by dobré aj byť v tomto zmysle trochu adresný, lebo myslím si, že, nie, že myslím si, poviem tak na rovinu. Mňa už nervozuje počúvať celý rok, jak to tu ide na huby, a pritom všetci vieme, že to tak išlo na huby do tohto roku. V tomto
konkrétni a bavíme sa o konkrétnych veciach. Lebo keď hodnotíme rok 2014, nehodnotíte tento mestský úrad. Ľudia niečo tu nájde popred rokom 2015. Potom takto chápu aj ľudia, aj všetci ostatní. Ja to počúvam nie iba tu, ale od ľudí hlavne to počúvame. Vy nič nerobíte a slúbili ste. Ja som nikomu nič neslúbil, ani roku 2014, 2013, 2012. Ale dneska ľudia chodia na mestský úrad, vy ste nám slúbili a takto to vyzerá. Takže skúsme my v rámci svojej kompetencii dostávať to na správnu mieru a ukázať, áno, bol tu bordel, nie tu bordel, alebo bude tu bordel. Ale nie, že proste predstávame do jedného reca, prečo sa nepovie konkrétne? Áno, tieto veci napríklad sa týka tých poplatkov, riešil pán Bešeň, nikto iný bol osob. Veškerý bordel, ktorý je spôsobený v týchto veciach, je jeho. Doslova do písmena jeho. To mal zapísať, to je z predozvaného pohovoru, mal to dokonca aj v rámci končenia pracovného pomeru, že má vyrovnať tieto nepozornosti. Čo týka treba sťažnosti petícií a týchto vecí, takisto. Keď bola petícia, bola sťažnosť, bola konkrétne osobe pridelená, tak takisto môže povedať konkrétne. Snažme sa byť konkrétne. Potom, mestský úrad je tu na náhodu. To není pravda. A myslím si, že už dneska mi potvrdí sám, čo si robil kontrolu, ktoré sa prijímali opatrenia, že sme niekde úplne nikde. A druhá vec je tá, že je dosť ťažko, keď máte tu na kontrolovaný rok 2014 a máme výsledky na konci roku 2015. Tak čo sme mohli ten rok tu nás spraviť? Poviem takto, veškeré opatrenia, ktoré prijalo mesto v roku 2015, neboli na základe kontrol hlavného kontrolóra, ale boli na základe zistených nedostatkov v rámci práce mestského úradu. Keď tieto výsledky boli tu nás v marci, po februári, tak potom majú zmysel a máme už dneska my, sme oveľa ďalej, lebo my sme tie veci už nie ako teraz máme zájme, že máme pripraviť opatrenia do konca roka a realizovať roku 2016, keď dva roky po zistení nedostatkov realizovať opatrenia, to je trošku divné tiež. Dobre, ešte niekto chce k tomu sa vyjadriť? Chcem, tak ako ja som uvedol pán primátor, že sa jednal ja, o svoju roku 2014. Ja som len zvonazil, ja viem, že komu to vedieť, pýtaj materiál, takže to nespochybňujem. Dobre, pokiaľ nie sú ďalšie pripomienky, nech máme to na hodu znesenie, sa páči. Mestské zastupiteľstvo Rokom Čaniši berie na vedomie správne výsledok kontroly hlavného kontrolóra mesta. Sú nejaké doplňujúce návrhy? Pokiaľ nechám na celé dosť súhlasí, vyhne ruku. Ďakujem všetkými hlasmi. Čiže ďalší bod sú plán kontrolnej činnosti alebo návrh. Ďalším bodom je schválenie plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra mesta na prvý pol rok 2016. Plán bol zverejnený, obdržali ste ho, sú tu následné naplánované kontroly, ktoré sú pravidelného charakteru, čiže kontrola to nie uznesenie, kontrola stavu výhľadu mesta, zákonu všetkých pravidlá a je doplnené, že hlavný kontrolór je vlastne povinný vykonávať. Ja som ju stále vykonával. Ďalej, je tu kontrola v treťom bode súdne správne poplatky, to znamená centra, čo znamená na ďalšie, či životné prostredie, znova na stavebnú oblasť a pokiaľ ešte, to znamená, sú to ešte iné druhy poplatkov, ktoré by som si chcel pozrieť. Ďalej, kontrola neklúčtovnej agendy na mestskom úrade, kontrola osudania v základnej vojenskej škole, kontrola v obchodnej spoločnosti, kontrola vybranej investičnej akcie mesta, kontrola dodržiavania podmienok na prijatie návratných zdrojov financovania, chceme brať úver na financovanie verejného osvetlenia, a potom sú tu už bežné svetlové mesta. Mám niekto nejaké otázky? Pokiaľ tak ja znova sa k tomu vyjadrím. V prvej rade by som žiadal, aby bola tá kontrolná činnosť rozšírená o dva body, a to v prvom poradí o hĺbkovú kontrolu hospodárenia technických za rok 2015. Nakoľko túto kontrolu som žiadal tento rok aspoň 3-krát a zatiaľ nebola vykonaná, ideme transformovať technické služby. Bolo by vhodné, aby sme vedeli, akom stále odpočne sú technické služby. A druhú kontrolu by som navrhoval kontrolu hospodárenia materskej školke za rok 2015. V súvislosti s tým, čo sme tu navideli na poslednom zastupiteľstve, akým spôsobom odkladovala pani riaditeľka spôsob hospodárenia, čiže myslím si tiež, že by bolo vhodné, aby tam prebehla tá kontrola. A tretiu vec, ktorú by som navrhoval doplniť do tohto návrhu plánu kontrolnej činnosti je, alebo sú termíny. To znamená,
nemusia byť termíny kontrol, to nechám na kontrolorovi, ale každopádne myslím si, že by malo byť dané uznesení, že po vykonaní kontroly by mali byť výsledky vyhlásené, že by tak bude byť tak mesiac, dva, a nie na konci roka, alebo v budúcom roku. Lebo potom sú tie kontroly pre nás nefunkčné. Ja viem, že máme nedostatky, my sa tam bavili, že som nastúpal do funkcie, že ja všetky nedostatky veľmi rád budem počuť na prvej roky, aby sme ich mohli dostať. Ja myslím, že takto robili celý rok, že keď si prišiel nejaký nedostatky, že to nie je to veľmi. Ale keď mi príde to na výsledky o rok, potom už nie je s kým riešiť. My sme už prekvapenie sme vyriešili, ešte nemali sme ani správu, aký mal kontrol. A takto by sme mali postupovať už všetci, že môj návrh teda je doplniť dva body na kontrolu a bol by som rád, keď bola vykonaná kontrola ako prioritne, to znamená v mesiaci január, aspoň technických služieb, lebo chceme technické služby dotiahnuť do konca. Takisto potom následne ako druhá poradie by bola robená kontrola materskej školky a potom tie ďalšie. S tým, že minimálne u tej kontroly v mesiaci január by som chcel, aby sme dali, zaviazali po kontrole, aby boli výsledky pokebové. Prosím, ďalšie pripomienky o otázky. Sa páči, pán Dimeter. Keď to je od materskej kontroly, myslím, že to už je to nebude. Máme to zvolené OK, že on nestíha na poličnú rezortu, čo je. A hodnikové kontroly? Hlavný kontrolór je váš zamestnanec mestského zastupiteľstva, neviem, že k tomu vyjadrovať. Ja osobne. Vy sa chváte teraz úlohy moje. Ja sa nedávam, navrhol vám, aby ste mu dali dve úlohy, to je proste si podľa mňa priority. Nič nie sme dali, jemu som úlohy nezadávať. Ja maximálne môžem ho niečo požiadať. Takže dá sa môžeme prejsť tým vyjadrovaní sa. Ale toto bol návrh pre vás, pre poslancov, aby ste tieto dve úlohy do toho plánu zahrnuli. Keď poviete, že nie, tak nevyzerá. Ale možno, že mám pripomienku k tomu januáru. Keďže viem, že ako tie ekonomické oddelenia pracujú každý v tom ten január, zatvárajú starý rok. Či som sa snažil každý rok ten január ich troška nechať tak, ale mal som sa takým kontrolom, som ich veľmi nerušil. No, tak sa spýtam. Pani Vyšťová, bol by ste rád, aký som teraz prišiel v januári tam v plánu. Ako toto tu na to zmeriem, že ten január je pre ekonomov, súhlasím, ale to dobre je trošku zvláštna situácia tá, že vlastne technické služby momentálne fungujú v provizornom systéme a ja verím tomu, že v januári sa dohodneme konečne aj na riaditeľovi technických služieb, čiže predpokladám, že v priebehu januára sa začne transformácia sa dokončí. A tú transformáciu nemôžeme dokončiť bez toho, že budeme mať v ruke zápis o skutočnom stave hospodárenia. Ani žiadny nový riaditeľ ako funkciu nepreberie, preto nemal v ruke, ani ja by som proste ako človeka nemohol nejakým spôsobom kolovať, keď nevie, čo vlastne prejde. A je to druhá varianta, to je druhá varianta. Je to ťažký úkol. Takto, je to druhá varianta. Pokiaľ teda nebude túto úlohu plniť hlavný kontrolór, v tom prípade ja budem žiadať každopádne nezávislého audita. To je jednoznačne. No, takže to je to možno varianta taká aj taká. Ja som dal návrh pre vás. Vy sa rozhodnite. Máte škole? Keď ste počúvali minule, že pani riaditeľka svojvoľne presunula 7 000 eur v rámci rozpočtu, čo by ste spravili, čo spravili ja? Keď som si svojvoľne presunul 7 000 eur v rámci rozpočtu a čerpal z rozpočtu bez toho, aby som v rozpore s zákonom. A ona ešte žiada navýšiť platy o 7 500 eur, ktoré ona minula bez vedomia nás všetky, ktorý to máte rozhodol. A prečo nie návrh bola, nie? Moment, ešte mám kontrolu. To bol prípad, ja viem, že ja nerobím na mene záver. Je to na návrh, správiť kontrolu, možno nám kontrola povie, že to bolo proste opravnené, alebo nie takého rozsahu, ale ty povieš, že to bolo ešte horšieho rozsahu. Ja mám momentálne podozrenie, lebo keď mi tu na príde zodpovedný riaditeľ inštitúcie s takýmto menším, tak to sa na mňa nedávajte, to je proste na zváženie, že som je škoda, tam vznikla škoda. Tam je škoda minimálne 3,5 tisíc, je škoda, lebo to mohlo byť vyplatené z poistiek a nebolo. A okrem toho je tam porušenie pravidel rozpočtového hospodárstva. Ja tvrdím, že tých porušení pravidel sme to mali v 2014, 2012, 2015, sme ich riešili. Platí tie porušenia, a neboli za 3,5 tisíc. V Kýpsku tiež, prosím, bol to. Ale dobre,
že proste dajte si jeden meter pre všetky. Nemôžeme sa baviť, keď ja vám poviem v apríli, že technické služby sú neschopné, že majú dlhy a skrachujú a poviem, že vytrvalo spraviť tam hrubkovú kontrolu, máme december, kontrola spravená nebola, pravím po dlhé rejiteľ, lebo nesplní si povinnosti, v auguste sme ho neodvolali, ale odišiel sám. Menujme nového rejiteľa, ktorý prešiel výberovým konaním. Jediná pripomienka z vašej strany nebola na neho pri prerokovaní jeho zvolenia, alebo si som ho navrhoval. Nebola jediná pripomienka na neho a nebol schválen. Kontrola hospodárenia technických služieb a maďarských škôl, ktorý poviem február, marec, že máš dve kontroly
termín pred rekontroverciu. Ja si to viem každá po týždeň, už je vec tvoja. Ale plán je takto, plán je plán. Plán vždy hovorí, čo sa robí, kedy sa robí, aký je výstup. To je plán, toto není plán, toto je návrh kontrol. To je návrh kontrol, to není plán kontrol, čo tu máme veci. To sú kontroly, ktoré sa majú vykonávať. Kedy sa budú vykonávať? Ja si pamätám, že podľa zákona je, že kontrolu má buď brať spoločne, alebo spoločne, alebo máme na to uznesenie. Neviem teraz. Nie, to je zo zákona predkladá návrh plánu kontrolnej činnosti. Ten je predložený. Zákon nič iné nehovorí. Nič iné nehovorí, ako má vyzerať, čo tam má byť, nič nehovorí. Dobre. Ale máme... je, to znamená, že aj taktiež, pokiaľ zastupca to schváli, uznesenie má inú kontrolu, niečo iné je povinný na tú kontrolu. Čiže to je všetko do zákona. Ja tie sa tam nedočítam. Takže, sú rôzne, tak ak sú rôzne rozpočty, ak sú rôzne plány, návrhy, sú rôzne, proste to od mesta k mestu. Proste niekde je nejako zaužívané, je tak zaužívané, po polícii tiež je tak zaužívané, niekde áno, sú, ale majú útvary, majú pracovníkov na stále úvesky, tak áno, majú na január, na február, na marec, majú na plánovať. Ale skutočne to záleží od organizácie, kde je ako je. Dobre. Nie na vás, ako vy sa rozhodnete, je. Návrhy máte, myslím, že sú jednoznačné návrhy, buď sa teda odsúhlasia, alebo sa neodsúhlasia, nič sa nedeje. Takže sa bude hlasovať tých návrhov, ktoré som podal. Tak reálne, kedy vieš, keď sa bavíme na teda o technických službách, dokedy si schopný, alebo v akom časovom horizonte, predpokladá, že si mohol vykonať kontrolu, keď sa bavíme konkrétne o technických službách. Je to možné, alebo... Ja to neviem, typov. Nemá ovi žiadne papiere. On nemôže výjsť na svojich policiach zbúrať.
pripomienky, ktoré nám rozprávu. A na vás niečo tak nemôžem. Teda mi sa. To si také ešte môžem zaujímať. To si potom vedia, ale to koľko. Ďakujem, ja by dala dobrať toto znamená. 3000 eur, ktoré pomohlo. Jednoznačne do
marca musia byť prečasť, lebo marci končí rešený, ktorý bol ešte o ten pilot, ale určite. Máme aj s nimi, ja som rával, keď mi povie pán Krokmar, keď sa ide Trondava dole, tak teraz ráne tam budú aj policajti na druhý deň. Není problém. Všetko? Som aj prosbu na tom prednosku, respektíve mesta na prípravu návrhu uznesenia, čo sa týka zamene toho, sa doma myslím, ja by neviem, či to vás informovalo, to mám poznačené. Ja som dokončil, ale som aj zistil, že jeho záujem trvá. Čiže mohli by sme sa v tomto posunúť, aby malo mesto v Kanáši proste vieme, čo by nehovo. Ja som to informoval minulý na zastupiteľstve, že pán Marcisko má teda záujem vymeniť svoje pozemky za tie naše parcely pri čističke. Takže pripravy teda momentálne musíme zoznať, pripravy o oddelenie výstavby a postupíme komisii na Dobre. Ja som stretol pani Kulejov, a to, že to aj bola, že si vybudem stop na pozemku a kde za otom stav. Čo sa pomohlo? Ja som vlastne hneď, keď bola, tak to som vlastne aj písala na tým mail, že mám do Lúčania, do Lúkašky, do Lúčaj. Písala som hneď na Slovensku distribučnú, tak som potrebovala od toho pánu Bojov, pani si vyslala, že to bolo v súvislosti s imenom Svetí Svetí, tak som si to vlastne stavila v Gaborom, realizovala teda slovenská distribučná, s tým, že kolo sa tam pozrieť a myslím, že včera bola za mnou, že áno, že to si tam urobili, boli sa pozrieť na ten stav a povedali, že to budú riešiť. Takže sme sa dohodli, že potom začiatkom januára mi sa nič nedialo, nakoľko je teraz to vonkové obdobie, tak sa zastali za mnou a budeme to ďalej riešiť, ak sa to nepomne. Takže viem o tom a riešila som to, že stávam ten stav. Dobre. Ešte nezabračí. Ja to chcem povedať, že som mal interpeláciu na jednu osobu, ktorý všetko sa som podarilo doručiť všetky. Tak reakcie neboli značené. A tu mám 4 eurá. Niektorí boli dajú, ktorí sa dobrali do smerov, ktorí mi povedali, že značí, že áno, a tak ďalej. A tým, ako tým bol. Treba vrátiť. Ja mám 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 vrátiť. Čo? Nie, ja mám vrátiť. Čo? Ja mám vrátiť. Hej. Dobre, máme rozmúdať, my sme niečo nové. Tak máte nové. Že to niečo lepšie. Tak ja som tiež takto dostal ako vy, že vlastne sme niečo zjedili a išlo to ďalej, takže ja som tiež, poviem doslova, mi to tiež bolo spiesne, 4 eurá do naša, ale bohužiaľ. A to ja to môžem ešte ďalej doručovať, ale asi schopné na nové voľby toto tu celé. No nie, to nechajme teraz tak. Nenecháme. Teraz, to nenecháme, teraz, také sú názory ľudí. Teraz to nechajme tak, prosím ťa. Nie, to nenecháme. No, ja som sa dneska už tiež zbytočne, myslím, trošku slúžil, je to zbytočné tento čas, dnešný vianočný, či už okolnočný, alebo novoletný. Ale každopádne, pani, takto zavolte v jednu vec. Pokiaľ som nás niekoho dokúra, sa zvažujem, ale myslím si, že by sme sa mali na ten budúci rok trošku podívať už iným pohľadom, ako sme riešili tento prvý rok. Ja vychádzam z toho, že jednoznačne z mojej skúsenosti vlastne, keď sme nastúpili, je fakt, ja som nemal voči Lambuveu, vy ste nemali voči mne. Myslím si, že ten rok sme trošku spoznali. Máme dneska iné názory na seba, na zájom. Nevrám, že to už lepé 100% alebo niečo podobne, ale prekvapí, že to nie je. Ale keď chceme si vytvoriť nejaké podmienky na to, aby sme fungovali a úspešne fungovali, tak prvé rade si povedzme, že sme tu na preto, že nie, aby sme ja spravili rado s vama, alebo nie. My sme všetci preto zvrbili a starali sa o mesto. Môžeme sa hádať o problémoch mesta, koľko chcete, to nie sú hádky, to sú proste diskusie.
to je jeho problém. Pokiaľ sa budeme hádať, či ten je príslušnejší a ten je chudší, alebo ten pije to a to, to by bolo horšie. A také hádky sme najdražšie momentálne nemali, myslím, a k tomu by som ani skutočne nechcel. Bávame sa o problémoch, upadajme sa o problémoch, ale nič nám nebráni, keď skončíme tieto škriedky o problémoch, obrať si pohár vina a popiať si do toho nového roku. Veľa zdravia, veľa úspechov, spokojnosti v rodine a trošku šťastia aj do toho našeho spoločného ešte trojročného trápenia sa so Šarišom. Tak, aby sme pozrieť, že nechali nejakú stopu pozitívnu, aby tí, čo prídu po nás, nemuseli nadávať, že proste sa to na